Američanom unikli tajné dokumenty o Ukrajine a ich tajné služby zatiaľ netušia, ako sa to stalo. Je za tým nový Julian Assange, Edward Snowden alebo získali dokumenty ruskí tajní? Prečo špehujú Spojené štáty vlastných spojencov? Skončí sa na základe zverejnených informácií dlhodobé spojenectvo Ruska a Srbska? Opýtam sa Mariana Majera a Martina Klusa. Veľkou témou predvolebného spájania sa zatiaľ naplnil len Andrej Danko a jeho Slovenská národná strana. Na jej kandidátke sa ocitnú aj súčasní poslanci Národnej rady zo strany Život Tomáša Tarabu. V akých otázkach našli spoločnú reč a prečo sa národniari inšpirujú práve maďarským Viktorom Orbánom? Aké ďalšie osobnosti chcú prilákať na kandidátku? Odpovie Andrej Danko. Vítajte pri sledovaní Témy dňa na Teatri. Ukrajina bola nútená zmeniť svoje plány vo vojne s Ruskom. Dôvodom je masívny únik amerických vojenských dokumentov. Jeden z nich odhaľuje ako aj to, že Spojené štáty sledovali aj ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského. Uviedla to stanica CNN s odvolaním sa na zdroj v ukrajinskej vládnej administratíve. Unikli pravdepodobne vtedy, keď Washington a Kiev nadviazali užšie vzťahy pri výmene spravodajských informácií. Utajované dokumenty z Pentagonu obsahujú podľa Kieva aj vymyslené údaje. Podľa analytikov by mohli slúžiť na dezinformačné účely. Niektoré na druhej strane pôsobia autenticky. Uniknuté dokumenty podľa televízie CNN odhaľujú kľúčové slabiny vo výzbroji a v stave protivzdušnej obrany Ukrajiny. Sú tam ale aj informácie o pripravenosti práporov oboch strán v kritickej fáze vojny, keď sa ukrajinská armáda chystá na spustenie ofenzívy proti Rusom. Ukrajinskí predstavitelia na začiatku vojny neboli ochotní informovať Spojené štáty o svojich bojových plánoch, pretože sa obávali úniku informácií. Nechceli sa dočkať ani toho, že sa Američania dozvedia o slabinách ukrajinských ozbrojených síl a nebudú chcieť Kyjev vojensky podporovať. Ukrajina si informácie o stave svojej armády prísne strážila. Vlani na jeseň sa však výmena informácií medzi USA a Ukrajinou uvoľnila. Na variantoch ukrajinskej ofenzívy potom už pracovali spoločne. Únik utajovaných dokumentov Pentagonu vraj poodhalil rozsah, v akom Spojené štáty špehujú nepriateľov aj spojencov, ako napríklad Ukrajinu, Južnú Kóreu či Izrael. Iné dokumenty zasa informujú o tom, do akej miery sa Spojeným štátom podarilo vniknúť do štruktúr Ruského ministerstva obrany a Wagnerovej žoldnierskej skupiny. Ivo Kunštátri. Dámy a páni, som veľmi rád, že tu v štúdiu televízie Teatri môžem privítať štátneho tajomníka ministerstva obrany Mariana Majera. Dobrý večer. Dobrý večer. A v online spojení sme aj s bývalým štátnym tajomníkom ministerstva zahraničných vecí Martinom Klusom. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Som rád, že sa vidíme a počujeme. Páni, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si rozhodli venovať svoj čas dnes večer našim divákom. Téma je to zaujímavá. Zatiaľ sa nejaví ako úplne tak výbušná, ako boli WikiLeaks, ako boli kauzy Edwarda Snowdena. Napriek tomu asi je o čom rozprávať. Naozaj sa to Spojeným štátom nestalo poprvýkrát. Aký potenciál má podľa vás, pán štátny tajomník, tento posledný prípad? Ja možno poznámka o tom, že vlastne unikli dokumenty takéhoto typu. Jednoducho, kým budú tajované dokumenty, asi budú unikať. Samozrejme, je to nemilé pre administratívu, ktorej sa to stalo. Máte pravdu, že v americkom prípade už to nie je prvýkrát, ale zároveň je to obrovská administratíva s obrovským množstvom ľudí, tak treba aj toto si uvedomiť. Čo sa týka toho potenciálu, podľa toho, čo vieme zatiaľ, tak sa javí, že neunikli žiadne vojenské plány, žiadne nejaké plánovacie dlhodobejšie dokumenty. To znamená, že sú to dokumenty, ktoré nám a zároveň tak, ako aj v tej dokrutke zaznelo, je to asi kombinácia dnes dokumentov, ktoré sú niektoré vierohodnejšie, niektoré menej, niektoré možno boli pozmenené niekde v procese neskoršom. Takže hovoria nám o nejakom nastavení tém alebo problémov, ktorými sa americká administratíva zaoberá, nejakých vzťahov, nejakých hodnotených situácií, ale myslím si, že neohrozujú akoby to samotné plánovanie vojenských operácií, nehovoria o nejakých úplných detailoch z vojenského hľadiska.
A ešte možno jednu vec, ktorú by som povedal, že samozrejme oni sú utajované, teda dokumenty môžu byť utajované v nejakom čase, aj tie informácie sú utajované v nejakom čase, aj my to tak robíme, lebo jednoducho nepotrebujete, aby sa dostali na verejnosť. Ale tá dynamika vývoja je taká, že niekedy možno o mesiac už tá informácia je verejná, alebo nejakým iným spôsobom pozmenená. To znamená, že to, čo bolo utajované možno pred mesiacom, už ten potenciál tej výbušnosti, na ktorý sa pýtate, je nižší. Takže z tohto pohľadu si nemyslím, že je to tak zásadná vec, ktorá by nejakým zásadným spôsobom vstúpila do, povedzme, priebehu vojny alebo do vzťahov medzi krajinami, ale samozrejme nie je to vec, ktorej asi americká administratíva je nadšená a tie vzťahy určite v istom zmysle budú naštrbené. No, Ukrajinci popreli ten výklad spravodajskej stanice CNN, že kvôli tomuto dokumentu alebo kvôli úniku tých dokumentov museli pozmeniť aj svoju vojenskú stratégiu. Pán Klus, trochu zvláštne je, že pravosť tých dokumentov uniknutých potvrdili samotné Spojené štáty americké. Nezdá sa vám to byť tak trošku zvláštne? Nestačilo vyhlásiť, že ide o podvrhy ruských tajných služieb a vôbec sa tomu nevenovať? Pravdepodobne nestačilo. Vo veľkej miere to súvisí s tým, ako už bolo povedané, že je to pomerne veľký aparát. A aj tie dokumenty, o ktorých hovoríme, asi malo možnosť vidieť pomerne veľké množstvo ľudí. Čiže dlhodobo zatlkať by nemalo zmysel. Čo ale zároveň vyhlásila americká administratíva, že viaceré z tých dokumentov boli zámerne zmenené, čiže je tam cítiť nejaké stopy možno spravodajskej hry. Nepoukazujú na to priamo, ale napríklad pri spomínaní počtu obetí na Ukrajine je zrejme, že napríklad tieto boli otočené podľa toho, komu to ako vyhovalo, kedy istá časť tej verzie hovorí o väčšom množstve obetí na ukrajinskej strane, istá zase hovorí o väčšom počte obetí na tej strane ruskej. Podľa toho, čo máme informácie dostupné, tak je zrejme, že obranca v tomto prípade, teda Ukrajina, má výrazne nižšie počty obetí ako Ruská federácia. Čiže aj tu je vidieť, že sa s tými dokumentami určitým spôsobom pracovalo. No a dôležité je dodať aj to, že tam možno nejde o to, čo všetko v tých dokumentoch bolo, ale to, akým spôsobom americká administratíva pracuje. A ja si myslím, že tá najcitlivejšia stránka veci na celej záležitosti je to, že sa tam objavujú veľmi citlivé informácie o spojencoch. K tomu predpokladám, že sa ešte dostaneme, okrem iného napríklad aj o našej susednej krajine, nielen Ukrajine, ale aj Maďarsku, alebo o tak citlivom spojenectve, aké je s Izraelom alebo s Južnou Koreou. To sú samozrejme tiež zaujímavé fakty. Už poznáme aj reakciu Ruskej federácie, tá s ústami, myslím, že je to zástupca ministra zahraničných vecí, vyhlásila, že to sú podvrhy, že to sú americké falošné informácie, ktoré ich majú len zmiasť a tak ďalej. To znamená, na jednej strane samotné Spojené štáty americky potvrdzujú pravosť týchto dokumentov a Rusi, ktorí by z nich teoreticky mohli čerpať a mohli by v nich vidieť napríklad viacero výhod, o ktorých sa ešte aj budeme rozprávať, popierajú, že ide o práve dokumenty. Ja si myslím, že to potvrdzuje to, čo Martin Klus práve povedal, že jednoducho tá vojna sa vedie, a to nie je len prípad rusko-ukrajinskej vojny, ale to je prípad jednoducho vojen za posledné roky. Sa vedie nie len na tom bojisku, ale aj v tom informačnom priestore. A myslím si, že Rusi si uvedomujú, že nejakú informáciu im tie dokumenty dávajú. Ako veľkú, to je samozrejme na debatu a ja si myslím, že nie až takú veľkú. Ale na druhej strane reagujú tak, ako reagujú. Takže myslím si, že je to tiež nejaká súčasť informačnej operácie alebo nejakej teda reakcie v rámci toho. Aby v podstate možno nejakým spôsobom odviedli pozornosť niekam inám. Takže ja nejako by som nevenoval tomu zásadne pozornosť tých informácií za minimálne, ak sa rozprávame od konca minulého februára, bolo veľmi veľa. O niektorých sa môžeme domnievať, že mali takýto cieľ nejakým spôsobom trošku urobiť nejakú dezorientáciu v tom priestore. Je to legitímne. Ja to nejako nezazlievam. To, čo Rusom zazlievam, je niečo iné. Nie teda konkrétne toto, že využívajú nejaké spravodajské alebo informačné operácie.
A to sa nedá zazlievať teda ani americkej strane, ani ukrajinskej. Takže v tomto ohľade nejako, je to vyhlásenie, ktorých Rusko urobilo, myslím, že veľmi veľa. Nejako by som veľmi tomu pozornosť nevenoval. Na tej ruskej verzii, pán Klus, nesedí to, že by naozaj Američania na seba vyťahli to, že odpočúvajú napríklad Volodymyra Zelenského, že majú informácie o tom, ako sa správali počas nedávnej politickej krízy v Izraeli velitelia Mossadu, čo už je teda pomerne mocná tajná organizácia izraelská. Takže z tohto pohľadu asi nevyzerá veľmi pravdepodobne, že by toto mali byť dokumenty, ktoré podvrhli samotné Spojené štáty americké nejako do priestoru. Sú tam aj informácie napríklad o tom, že na území Ukrajiny operujú veľmi malé špeciálne jednotky, ktoré sú z jednotlivých členských štátov Severoatlantickej aliancie. Aký veľký problém tu môže predstavovať pre samotnú Severoatlantickú alianciu, pán Klus? Možno len na doplnenie, prečo Rusi hovoria o tom, že to nie je tak, ako sa na prvý pohľad zdá. Vo veľkej miere sa totiž tých dokumentov dozvedáme o tom, že tu došlo k zásadnej infiltrácii Ruskej federácie, pokiaľ ide o spravodajské služby, ale aj samotnú armádu, čo by teda nebolo niečo, čo sa Rusom ľahko priznáva. A určite aj na základe týchto dokumentov sa budú snažiť hľadať, kde majú slabé miesta a kto sú tí krtkovia, ktorí vynášajú pre Američanov. Koniec koncov je úplne zrejme, že Američania mali veľmi presné informácie o mnohých veciach, počnúť samotným útokom a končiac aj jednotlivými bojovými operáciami, kde Ukrajincov dokázali veľmi presne informovať, kde a akú silu Rusi hodlajú nasadiť. A aj vďaka tomu sa ukrajinským obrancom podarilo prinajmenšom v tých prvých dňoch a týždňoch mnohé pokusy Ruskej federácie o bleskovú vojnu odvrátiť. Čiže aj na základe tohto je zrejme, prečo Rusko nemôže úplne otvorene priznať, že mnohé z tých informácií sú jednoducho pravdivé. Ale potom sú tam informácie, o ktoré určite stoja a kde sa teda dozvedajú aj zaujímavé veci, napríklad o nie celkom funkčnej ukrajinskej protivzdušnej obrane, o tom, že dochádza munícia do Bukov alebo z 300-iek, o tom, že niekedy v druhej polovici mája by mohlo byť ukrajinské nebo totálne nechránené a tým pádom využiteľné pre ruské stíhačky. To všetko sú už potom veci, ktoré môžu zásadne zmeniť aj charakter bojových operácií, tak ako sme to spomínali na začiatku. Čiže toto sú dôvody, kvôli ktorým Ruská federácia možno tak trošku zahmlieva, ako sa v skutočnosti veci majú. Čo sa týka tých spojencov, tak to je téma sama o sebe. V minulosti sme mali možnosť čítať o tom, ako americká NSA spoločne s dánskou tajnou službou odpočúvali mobilné telefóny napríklad Angely Merkelovej. To bol veľký škandál v rokoch 2012-2014. Čiže veľmi ťažko by sa im teraz priznávalo, ako blízko sú napríklad do kuchyne, doslova do písmena napríklad Viktora Orbána alebo egyptského prezidenta Sisiho, ktorý je silným americkým spojencom. A už sme spomínali Izrael alebo Južnú Kóreu, kde Spojené štáty majú doslova že strategické záujmy vrátane vojenského materiálu, pokiaľ je o Južnú Kóreu, ktorí sa pokúšali dostať na Ukrajinu. Čiže toto všetko sú veci, ktoré sú veľmi citlivé a môžu spôsobiť obrovské problémy aj pre Spojené štáty americké a ich spojencov vrátane Slovenskej republiky. Ešte tú otázku, čo sa týka možnej prítomnosti vojsk jednotlivých členských štátov Severoatlantickej aliancie priamo na území Ukrajiny. Môže toto Ruská federácia zneužiť? Opäť pri tvrdení, že teda nebojuje s Ukrajincami, ale s celým Západom? Prepáčte, som sa rozprával, zabudol som odpovedať. Je to zásadná vec, ale už som zachytil, že Francúzsko odmietlo túto informáciu, že toto je jeden z tých podvrhov, ktorý sa jednoducho nezakladá na pravde. Ale boli spomínané aj jednotky zo Spojeného kráľovstva, zo Spojených štátov amerických alebo dokonca z Lotyšska. Ak tak si viem predstaviť, že sú to jednotky, ktoré nie sú súčasťou regulérnej armády, možno nejakým spôsobom slúžia na kontrolu dovozu jednotlivých zbraňových systémov, možno na výcvik, ale pokiaľ sa nachádzajú priamo na území Ukrajiny, tak to môže spôsobiť problém do tej miery, ak by sa zapojili do bojových operácií alebo ak by sa stali obeťami bojových operácií, pretože už sú to vojenské jednotky Severoatlantickej aliancie a pokiaľ sa nebudeme tváriť tak, ako sa tvárila Ruská federácia pomerne dlhé roky, že jej vojaci sú v Donbase a Luhanské oblasti na dovolenke, no tak potom to môže mať naozaj závažné dôsledky, ak by došlo
v ich nejakej forme zapojenia do vojenskej operácie. Ja pevne verím tomu, že nič také sa nestane a že práve táto informácia sa v končnom dôsledku nebude zakladať na pravde. Akú funkciu môžu mať takéto jednotky krajín Severoatlantickej aliancie, ak sa teda potvrdí ich prítomnosť na území Ukrajiny, nejakú taktickú, nejaké taktické úlohy, výzvedné, rekognoskáciu? Ja nechcem o tom špekulovať, lebo nemám informáciu, že by to tak bolo. Samozrejme, neviem to vylúčiť jednoducho. Môžete to vylúčiť za našich vojakov? Môžem to vylúčiť určite za našich, okay. za našich vojakov. Viedli sme nejakú takú debatu o, a myslím, že aj my dvaja tu v tomto štúdiu o tom, že sme vysvetľovali, že výcvik Ukrajincov robíme na Slovensku a nie teda na Ukrajine. Takže určite to môžem vylúčiť za Slovensko a neprináleží mi hovoriť za iné vlády, ale určite môžem hovoriť aj ako členská krajina NATO. NATO jednoducho ako celok nikdy nič takéto neschválilo, ani nič podobného neplánuje. Takže toľko asi k tomu, ale ešte ak by som sa vrátil možno k tomu využitiu alebo zneužitiu tejto informácie. Samozrejme, môže to platiť, že Rusko by túto informáciu mohlo zneužiť presne s tým argumentom, ktorý ste spomínali, že vlastne nie je to vlastne len vojna Ukrajiny a Ruska, ale je to vojna Západu a proti Rusku. Na druhej strane, ak platí, že Rusko odmieta tie dokumenty ako podvrh, tak potom ich musí odmietať ako en bloc a nemôže si potom vyberať čerešničky, ktoré vyhovujú a ktoré nevyhovujú. Uh-huh. Takže, lebo sú tam presne tie, ktoré nevyhovujú, ktoré spomínal aj Martin Klus. Takže toľko k tomu. Uh-huh. No, zase z pohľadu Ruska už sme tam spomínali niektoré aj tie tienisté negatívne správy pre Ruskú federáciu. Jednou z nich je určite aj možná dodávka zbraní zo Srbska. Ako vieme, Srbsko je dlhoročným spojencom Ruskej federácie. To spojenectvo sa ťahne hlboko ešte cez Prvú svetovú vojnu, keď Rusi Srbom dodávali spravodajské informácie. Prejavilo sa to aj počas veľkých kríz, ktoré sme zažili v 90. rokoch na Balkáne. Môže takáto informácia teraz toto spojenectvo dlhodobé medzi Ruskom a Srbskom ohroziť? Tak som hovoril, že Rusko síce v odpovedi na tú vašu otázku, že síce popiera tie informácie z dôvodov, o ktorých sme hovorili, ale na druhej strane asi zisťuje aj niektoré veci, ktoré možno nie sú úplne milé pre Kreml samotný. Takže toto je asi jedna z tých informácií. Ťažko hodnotiť tú politiku Srbska. My si želáme, aby Srbsko sa stalo súčasťou Európskej únie. Európska únia robí k tomu kroky, aby bolo akoby súčasťou toho Západu. Zároveň Srbsko robí akoby takú dvojtvarnú niekedy politiku, veľakrát aj naviazanú na samotné Rusko. Takže akoby z pohľadu obsahu by ma tá informácia mala potešiť. Na druhej strane samozrejme je to vec, ktorá Rusko samotné asi nepoteší. Ale tých informácií ohľadne nejakých tých vzťahov je tam viac. Sú tam vzťahy smerom k Turecku, snahy získať zbranie od Wagnerovcov, od Turecka, alebo ja neviem, krajiny, ktoré sú dokonca mimo Európskej únie, mimo NATO. Takže tam to možno dokresluje nejakú tú komplexnosť vzťahov v rámci sveta a aj samozrejme takú tú z nášho pohľadu nie je úplne hodnotovú politiku niektorých krajín, ktoré jednoducho robia akoby politiku na rôzne strany, pragmatickú, možno biznisovo orientovanú, takú, ktorá im zabezpečuje nejaké zisky krátkodobé. A k tomu patrí aj možno tá politika srbská akoby v celom tom komplexe, nie len teda v tejto konkrétnej jednej veci. Tak oni to nemajú jednoduché, pretože do NATO sa asi nedostanú, ale do Európskej únie by sa radi dostali, to znamená, asi chcú robiť nejaké kompromisy. Uvidíme, či sa potvrdí aj táto informácia. Ona nie je totiž úplne nová, keď sa objavila v týchto dokumentoch. Ona sa už objavila 2 týždne približne predtým a spôsobilo to pomerne veľké diplomatické pnutie práve medzi Ruskou federáciou a Srbskou. Pán Klus, v dokumentoch sú podrobnosti o ukrajinských náletoch, zraniteľnosti protivzdušnej obrany. O tom ste hovorili. Ukrajincom ako keby dochádzala munícia. Potvrdzujú sa teda tieto správy aj na základe týchto dokumentov. Čo to môže spôsobiť? Aká by mala byť reakcia spojencov Ukrajiny na takéto informácie? No je pochopiteľné, že pokiaľ si Ukrajina nebude vedieť ustrážiť svoje nebo, tak to bude zásadný problém pre
nielen defenzívu, ale aj plánovanie akékoľvek ofenzívy, o ktorej sa hovorí dlhodobo, že teda na jar nejaká konkrétna príde. Koniec koncov týchto dokumentov sa veľmi skepticky k tejto ofenzíve vyjadrujú Spojené štáty americké. Jednak preto, že sa predpokladá, že by tam boli len malé územné zisky, a jednak preto, že by mohlo dôjsť pomerne značnému rozšíreniu či už obetí alebo zranených vojakov, ktorých Ukrajina potrebuje skôr na obranu ako na útok. Čiže aj z tohto uhla pohľadu to netreba brať úplne na ľahkú váhu, ale to, čo by z týchto dokumentov mohlo vyplynúť aj pre spojencov, koniec koncov dnes veľmi aktívne k tomu pristupuje aj Európska únia. Tá diskusia sa aktívne vedie medzi viacerými členskými štátmi a Ukrajinou, vrátane Slovenska, ale samozrejme aj so Spojenými štátmi americkými, tak to je práve posilnenie protivzdušnej obrany Ukrajiny. Myslím, že je to práve rok, čo Slovensko odovzdalo našu S-300 na Ukrajinu. To bolo veľké gesto. Vieme, že to bolo spojené s viacerými aj politickými problémami tu na Slovensku, ale ukazuje sa, že práve takéto obranné zariadenia je niečo, čo by si Ukrajina zaslúžila možno v ďaleko väčšej miere dostávať od nás ako od perspektívnych spojencov, pretože to sú práve tie zariadenia, ktoré chránia životy civilistov predovšetkým, a mali sme možnosť vidieť počas viac ako rok trvajúcej ruskej agresie, že mnohé tie útoky jednoducho neboli presne mierené a mnohí civilisti na to bohužiaľ doplatili životmi. Takže tam treba posilniť našu pomoc a možno sa práve na túto oblasť treba zamerať ešte viac ako na perspektívne plánovanie útoku s útočnými zbraňami, ktoré Ukrajina v tejto chvíli zbiera, ako je to len možné. Toto sa môže týkať aj Slovenska. Ako vieme, naše zbrojovky znásobili výrobu munície. Samozrejme, má tu súvislosť najmä s vojnovým konfliktom na Ukrajine, ale poučte ma, pán štátny tajomník, pokiaľ ja si správne pamätám, my vyrábame muníciu, čo sa týka tankov, čo sa týka húfnic, možno tú menšiu muníciu do guľometov, prípadne do obrnených transportérov, ale to, čo Ukrajinci potrebujú, protivzdušnú obranu, systémy S-300, systémy Buk a tak ďalej, to asi nevyrábame. To nevyrábame, jednak tie systémy už sú v podstate staršie a tie, ktoré sme aj my darovali, boli vlastne systémy už, aj to bol dôvod, prečo sme ich vlastne darovali zastaralé, či už S-300 alebo niekoľko odpáľovacích zariadení Kup. Ale zároveň v tej poslednej várke, o ktorej bola taká veľká diskusia, nie kvôli tomu, ale kvôli stíhačka MiG-29, lebo išlo to akoby v jednej skupine, tak boli aj rakety na tieto systémy Kup. Takže to sú presne tie, ktorých tá potreba je veľmi vysoká. Áno, ten odkaz z môjho pohľadu ani nie je nejako prevratný. On by bol prevratný, alebo on je citlivý vtedy, keď vám hovorí konkrétne dátumy, vtedy sa stane to a vtedy leží nejaký systém tam alebo niečo takéhoto. Ale vo všeobecnosti vieme úplne od začiatku, že jednoducho Ukrajina má obmedzené možnosti brániť sa. Preto vlastne aj či už Slovensko alebo ďalší spojenci Ukrajine pomáhajú v rámci charty alebo v súlade s chartou OSN. Takže toto len dokresluje ten fakt a zároveň je to istý odkaz tomu demokratickému svetu, ktorý jednoducho by si mal želať, aby Ukrajina bola úspešná, že jej treba pomôcť. Ak tie informácie by boli úplne akoby explicitné, konkrétne, hovorili o konkrétnych stanoviskách, množstvách, časoch, tak samozrejme to už môže ten konkrétny akoby operačný priestor nejako zmeniť. Pán Klus spomínal tie súvislosti, čo sa týka odpočúvania. To je naozaj pomerne škaredý zlozvyk niektorých svetových mocností. Opakuje sa to v prípade Spojených štátov amerických. Ja ešte dodám, že nielen Angelu Merkelovú, pápež a dokonca odpočúvali. Teraz je to Volodymyr Zelenský, niektorí predstavitelia izraelského Mosadu. Ako by ste sa vypostavili napríklad k takej situácii? Ste vysokým štátnym úradníkom, že teda niekto počúva vaše rozhovory? Tak samozrejme z pohľadu dobrých spojeneckých partnerských vzťahov to nie je úplne v poriadku, špeciálne ak sa teda bavíme o odpočúvaní nejakých vysokých funkcionárov ako či už Angela Merkel alebo podobne. Áno, môžeme to tak trošku uľahčiť alebo zľahčiť, že
každý by mal konať tak, aby jednoducho, aj keď by bol odpočúvaný, tak by to nemalo mať nejaký vplyv, ale to si môžeme hovoriť akoby z hľadiska nejaké korupcie alebo podobných záležitostí. Z hľadiska štátnych informácií je to niečo iné, takže pochopiteľne aj či už v rámci vlády alebo na úrovni teda funkcionárov štátu, každý rieši citlivé veci, ktoré by nebolo asi najradšej, aby akákoľvek iná mocnosť ich v danom čase a v reálnom čase vedela. Zároveň tým nehovorím, že nezdielame informácie. Zdielame tie informácie, myslím, že nadmieru so spojencami, s tými, ktorými chceme ich zdieľať a máme ich zdieľať. Ale áno, odpočúvanie z môjho pohľadu v poriadku nie je. Ak je nastavené na nejakých konkrétnych spojencov alebo konkrétnych funkcionárov alebo konkrétne osoby, tak toto pochopiteľne si asi vyžiada ďalšie vysvetlenia. No, ten argument sa opakuje, pán Klus, často, že to však ja nič zle nerobím, však nech ma odpočúvajú, však na čo vlastne môžu prísť? Je to naozaj také jednoduché? No, samozrejme, je to také jednoduché. Nemusí sa jednať primárne len o profesionálnu komunikáciu, ale častokrát aj súkromnú komunikáciu a tam naozaj aj v našej ústave máme zaručené listové tajomstvo, ktoré je postavené práve na ochrane súkromia každej jednej osoby, vrátane vysokých štátnych funkcionárov, čiže ak takéto niečo by robili naši spojenci, tak je to pri najmenšom nemilé a treba to vysvetliť, aký na to majú dôvod. Ja síce rozumiem, že je to super veľmoc, ja rozumiem aj tomu, že aj oni sa riadia heslom dôveruj a preveruj, ale ak tu zlyháva elementárna dôvera, tak ako sme mali možnosť vidieť v rokoch 2012-2014, keď sa toto objavilo v súvislosti s pápežom, ako ste spomínali, alebo nemeckou kancelárkou a viacerými ďalšími dôležitými predstaviteľmi Európskej únie, tak toto je niečo, čo samozrejme nemôže byť dlhodobo akceptovateľné. A ak sa to periodicky opakuje, no tak je tu potom naozaj zásadná otázka, že či to naše spojenectvo je až také nedôveryhodné, až také nepevné. A tu si to treba naozaj vydiskutovať v užšom kruhu a ja verím tomu, že ak sa aj teraz objavili nejaké takéto citlivé informácie, tak Spojené štáty urobia všetko preto, aby v budúcnosti k podobným únikom ďalej nedochádzalo, pretože to výrazne naštrbuje dôveru medzi nami. Páni, momentálne sú zraky verejnosti, čo sa týka vojny a bezpečnosti, zamerané naozaj na Ukrajinu. Stále viac sa začíname pozerať na Tajvan, kde len pred niekoľkými dňami prebehlo masívne vojenské cvičenie Číny a naozaj tá retorika sa pomerne zostruje aj medzi Spojenými štátmi a Čínou, čo sa týka Tajvanu. No ale tieto dokumenty zrazu otvárajú ako keby nejaký ďalší front, nejaký ďalší konflikt priamo v Afrike. Hovorí sa o tom, aké silné postavenie tam majú Wagnerovci, čo je teda tá vojenská odnož súkromná Ruskej federácie. Ako veľmi sa oslabuje vplyv Francúzska v strednej a západnej Afrike. Odkrýva sa nám tu nejaký ďalší potenciálny konflikt, nejaké ďalšie potenciálne boisko svetové? Možno by som nepovedal, že priamo konflikt alebo boisko, ale dotvára sa akoby tá komplexnosť nejakej geopolitiky a tej situácie, čo som už sa snažil vlastne nejako naznačiť, že prepojenie jednotlivých aktérov a tak ako Wagnerovci, my vieme, že konajú a v podstate tam boli akoby známejší a skôr známi v Mali napríklad, alebo teda v iných afrických štátoch a presunuli sa do, alebo predtým v Sýrii, presunuli sa teraz na Ukrajinu, tak vidíme, že jednoducho ten svet je navzájom posplietaný. Čiže ukazuje to, že v podstate tak ako pre nás je z nášho pohľadu, aj z takého širšieho geopolitického pohľadu kľúčová Ukrajina, tak tých potenciálnych kľúčových miest sveta môže byť viac. A aj Čína, myslím, že aj jej konanie smerom k Ukrajine a k Rusku súvisí s tým, akým spôsobom by možno svet mohol potom vnímať dianie ohľadne Tajvanu. Afrika, takisto Čína veľmi aktívna, Rusko tam má svoje záujmy. Čiže nechcem hovoriť o nejakej akoby šachovnici veľmoci, keď sa to tak niekedy zjednodušuje, ale pochopiteľne, že tie záujmy stále a tie prepojenia stále existujú, takže možno tam nie je v tých dokumentoch niečo, že zásadne akoby prekvapujúce, ale ukazuje to tú komplexnosť tej situácie a toho, čím sa americká administratíva zaoberá.
Naozaj Čína má veľkú silu v Afrike. Zimbabwe napríklad z veľkej časti, čo sa týka pozemkov, v podstate patrí Číne. Vieme, aké ďalšie krajiny tam sú v podstate závislé od Číny. Keď si zoberieme tento obrovský vplyv Číny v Afrike a dáme si ho do súvislosti s poslednou návštevou Emmanuela Macrona v Číne, myslíte si, že práve tá problematika ústupu Francúzska v strednej a západnej Afrike, straty vplyvu, mohla byť takisto dôvodom tejto návštevy? Určite áno. Ja som presvedčený o tom, že Európa v prípade Afriky dlhodobo zlyháva. Nie je to len o tom, ako sa tam doslova do písmena rozpína Čína, ale je to aj o tom, že Európa aj z hľadiska bezpečnosti a napríklad migračných tokov musí zohrávať ďaleko dôležitejšiu rolu v Afrike, ako tomu bolo doposiaľ. A to je to, čo sa dlhodobo Európskej únii vyčíta, že si nedokážeme urobiť poriadok ani pred vlastným prahom. A v minulosti sa to veľmi úzko spájalo najmä so Západným Balkánom a udalosťami z 90. rokov. Teraz je to najmä o Afrike, ale aj o krajinách, ako sme mali možnosť vidieť v Kaukazskej oblasti, keď vypukla vojna medzi Arménskom a Azerbajdžanom, kde si jednoducho Európa sama o sebe nevie dať rady. A samozrejme, vo veľkej miere to súvisí aj s nerastným bohatstvom, ktoré nepochybne najmä v Afrike je k dispozícii. A tu je vidieť už, že si Európa začína uvedomovať, že jednoducho nemôže nechať túto oblasť nepovšimnutú, pretože ak chceme dosiahnuť nejakú formu, nazvime to strategické autonómie v týchto nerastných surovinách a tým aj vo výrobe, či už napríklad čipov alebo farmaceutických výrobkov, alebo aj niektorých veľmi vysoko sofistikovaných výrobkov, ktoré potrebujú nejaké konkrétne nerastné suroviny, ktoré sú k dispozícii možno na dvoch, troch miestach na svete, a častokrát je to práve Afrika, no tak potom je zrejme, že aj Francúzsko musí začať ďaleko aktivnejšie konať. A o tom bola návšteva Emmanuela Macrona nielen v Afrike, ale aj v Číne. A o tom sú napríklad aj viaceré aktivity smerom do Latinskej Ameriky, aj v súvislosti s európskou politikou, ale aj v súvislosti s spojeneckou politikou, pretože napríklad Latinskú Ameriku vždy Spojené štáty vnímali ako svoje predpolia. Vidíme, že aj tam Čína zohráva dôležitú rolu, ale nie len, napríklad aj Ruská federácia, či už to bolo v minulosti na Kube, ale dnes vo Venezuele. Čiže tu je cítiť, že naozaj ten bohatý sever, ten bohatý západ sa v nejakej podobe na tieto oblasti sveta nezameral tak, ako by to bolo potrebné. A dnes, bohužiaľ, žneme dôsledky toho celého, že sme doslova do písmena odkázaní na krajiny, ktoré rozhodne nie sú demokratické a, ako vidíme, na prípade Ruskej federácie ani spoľahlivé. Páni, poďme sa ešte pozrieť späť na Ukrajinu. Čo hovoria tie dokumenty v celku o budúcnosti vojny na Ukrajine? Vyplýva z toho takéto poznanie, že čas hrá v prospech Ruskej federácie, žiaľ? Ja by som povedal, že čas hrá v prospech možno zachovania status quo v danej oblasti. Či je to v prospech Ruskej federácie, lebo Ruská federácia mala plány oveľa väčšie. Takže zároveň samozrejme nie je to v prospech Ukrajiny, ktorej zase záujmom je zachovanie teritoriálnej integrity v nejakých tých originálnych hraniciach vrátane Krymu. Ale ak hovoríme o tom, že ak sme začali niekde množstvom obetí a nejakými štatistikami, tak napríklad jedna zo štatistík hovorí, že Rusko prišlo o asi 10 000 kusov techniky za jeden rok, alebo za niečo vyššie jeden rok, čo je obrovské číslo a z toho sa potom dajú odvodiť aj tie čísla civilných obetí. Takže nemyslím si, že úplne čas hrá v prospech Ruska, ale pochopiteľne nie je v prospech nikoho predlžovanie konfliktu v tej miere, v akej prebieha dnes, ani v prospech Ukrajiny, pretože prichádza o svojich ľudí a o samozrejme infraštruktúru a podobne, a ani v prospech vôbec vývoja v našom geopolitickom priestore. Takže áno, na jednej strane by sme si želali, aby vojna skončila čo najskôr, na druhej strane je na samotnej Ukrajine, ako
lebo tie výzvy, že nepodporujeme Ukrajinu, lebo jednoducho podporujeme vojnu. Totálny nezmysel, pretože Ukrajina si nevybrala tú vojnu samotná. Rusko je ten agresor a zároveň Ukrajina musí, ak niekto vyzýva na nejaké mierové rokovania, Ukrajina musí povedať, že čo je priateľné, čo nie je priateľné, čo je akoby priateľný východiskový bod, čo chce ešte vyjednať, čo nechce vyjednať. Samozrejme, myslím si, že aj Ukrajinci sú racionálni a vidia tú situáciu. Ale Rusi sú v konečnom dôsledku si myslím, že stále racionálni a vidia tú situáciu. Takže myslím si, že skôr alebo neskôr bude nevyhnutné prísť k nejakému rokovaciemu stolu, ale myslím si, že ešte nenastal ten čas, minimálne teda z pohľadu toho, ako vnímam akoby to odhodlanie minimálne Ukrajincov, pretože rozumiem tomu, že nemôžu povedať, že vzdávame sa jednoducho územia, ktoré cítia, že je ukrajinské. Takže tomuto rozumiem, čiže očakávame, že tá vojenská situácia, to pokračovanie bojov bude pokračovať a našou úlohou, myslím, teraz ako za celé to západné spoločenstvo je Ukrajine pomôcť v maximálnej možnej miere, tak, aby to potenciálne vyjednávanie, ak nebude možné, to nevieme, ale ak nebude možné vytlačenie Ruska z celého územia Ukrajiny, tak aby to vyjednávanie bolo čo najvýhodnejšie. Ešte Martin Klus, tá istá otázka? No, ak niekto ťaží dlhodobo z tohto konfliktu, tak je to najmä Čína. Je zrejme, že pozície, ktoré Čína v Ruskej federácii má, jednak ako klient, ale aj ako krajina, ktorá tam môže vo veľkej miere vyvážať, tak to sú pozície, ktoré si doslova mohli prijať, aby im spadli z neba. Je zrejme aj z tých uniknutých dokumentov, že Čína vyčkáva ešte aj na to, že by mohla aktívnejšie zasiahnuť do toho konfliktu, čo je pre ňu veľmi citlivé, lebo na jednej strane nemôže hovoriť o tom, že by bola akceptovateľná zmena teritoriálnej suverenity Ukrajiny, čo súvisí práve so zmieneným Tajvanom. Ale na druhej strane je pochopiteľné, že Čína by na to mohla zarobiť ešte o mnoho väčšie peniaze, ak by mohla dovážať aj zbraňové systémy do Ruskej federácie, dokonca útočného charakteru. Čiže skutočným víťazom celej tejto vojny, napriek tomu, že z pohľadu Číny je to regionálny konflikt, je práve Čínska ľudová republika. To, že či by mohla nastať únava napríklad aj Západu pri dodávkach zbraní na Ukrajinu, to je, verím, otázka veľmi abstraktná, pretože na Západe si zatiaľ všetci uvedomujeme, že Ukrajina vo veľkej miere chráni aj nás samotných a chráni náš spôsob života. Pretože ak by sme dovolili Ruskej federácii, aby ovládla Ukrajinu, tak by to v praxi mohlo znamenať, že by sme veľmi výrazne zmenili aj bezpečnostné prostredie, v ktorom sa nachádzame my sami. No a nakoniec to, čo spomínam pri tomto konflikte vždy, ten, kto môže okamžite ukončiť tento konflikt, to je práve Ruská federácia. Čiže ak tu niekto volá po miery, treba volať do Kremlu a treba, aby Kreml v tomto smere tieto volania vypočul, pretože to je vec doslova hodín, kedy sa celý tento krvavý konflikt môže okamžite skončiť. A nebude to len o víťazstve Ukrajiny, ale bude to aj víťazstve samotnej Ruskej federácie, ktorá takisto na tomto konflikte stráda. Ak hovoríme o desiatkách tisíc ľudských životov a tisíckach vojenskej techniky, tak to je niečo, čo sa už nebude dať ani len v strednodobom horizonte nahradiť. A tohto by si by mali byť vedomí aj ľudia v Ruskej federácii. Takže ja som v tomto smere optimista a pevne verím, že jedného dňa takýto scenár nastane a čím skôr sa tak stane, tým skôr budeme môcť oslavovať mier. Páni, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si dnes večer našli čas pre našich divákov. Verím, že budete opäť našimi hostiami. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem pekne, pekný večer prajem. Prezidentka Zuzana Čaputová po oboznámení sa s výsledkom kontroly NBU nevidí dôvod na vyvodenie politickej zodpovednosti voči ministrovi vnútra Romanovi Mikulcovi. Stále ale neodpovedala na otázku, či vymenuje úradnickú vládu. Podľa opozičného hlasu by úradnická vláda mohla pomôcť upokojiť situáciu na Slovensku. Prezidentka sa má v týchto dňoch rozhodnúť, či vymenuje alebo nevymenuje úradnícku vládu. Podľa niektorých politikov, ak sa tak rozhodne, bude to predovšetkým tvrdá rana najmä pre Hegerových demokratov. Podľa Igora Matoviča prezidentka má svoj záujem. Podľa mojich informácií veľmi chce úradnícku vládu
a snažia sa ju všetci ľudia, ktorí vedia počítať a vedia to vyhodnotiť, o to odhovoriť, lebo to jednoducho nedáva žiaden zmysel. Ak by vymenovala úradnickú vládu, tak raz jednoducho zbaví tohto trápenia a odovzdá krajinu do predčasných parlamentných volieb, do rúk úradníkom, ktorí bez emócií budú mať za úlohu krajinu nejakým spôsobom viesť. Podľa našich informácií prezidentka v téme úradníckej vlády hovorila s Petrom Pellegrinim, Richardom Sulíkom či Eduardom Hegerom. S Igorom Matovičom majú dlhodobo zamrznutú komunikáciu. Neviem, či je urazená možno od vtedy, keď bolo to plošné testovanie, keď som mu skritizoval. Z úradníckej vlády pravdepodobne ale nič nebude. Prezidentka nevidí dôvod na vyvodenie politickej zodpovednosti voči ministrovi vnútra. Podľa toho, čo sa oboznámila s protokolom kontroly NBU, nemá totiž za to, že by sa minister s utajovanými skutočnosťami oboznámoval proti zákone. Sprvoti totiž avizovala, že ak by zákon porušil, tak by to mohlo byť dôvodom na odobratie poverenia Hegerovej vláde. Táto vláda, my už od nej neočakávame nič, len aby naozaj nejakým spôsobom krajina fungovala a maximálne možno mala zachrániť plán obnovy. Ak by predsa len došlo k vymenovaniu úradníckej vlády, veľa sa v kuluároch hovorí o vicepremiérovi Národnej banky Slovenska Ľudovitovi Odorovi ako o Hegerovom nástupcovi na čele kabinetu. Ak by to napríklad bol aj Ľudovit Odor, tak by to bol naozaj čisto úradnícky prístup technického riadenia štátu. Mimo parlamentné strany nespia. SNS chce posilniť o Kufovcov a Tarabu. Už zajtra majú ohlásiť spojenie s Andrejom Dankom na čele. Snažil som sa pripravovať na to, aby som už nerobil chyby, či už to bola komunikácia, ale aj nešťastný výber ľudí. Podľa našich zistení si veľa politických strán ešte nezarezervovalo reklamný priestor na september. Tí, čo vedia viac, si zarezervovali jún. Ak by totiž prezidentka vymenovala úradnícku vládu, dá sa očakávať, že tá by v parlamente podporu nezískala a mohli by nás tak predčasné voľby čakať ešte v lete. Braňo Král, TA3. Dámy a páni, som veľmi rád, že v štúdiu televízie TA3 môžem privítať predsedu Slovenskej národnej strany Andreja Danka. Dobrý večer. Dobrý večer a ďakujem za pozvanie. Pán predseda, dnes ste oznámili spoluprácu medzi Slovenskou národnou stranou a stranou Život. Ohlásili ste ju takmer ako historickú spoluprácu. Naozaj to malo aj istý pátos a bolo to pomerne okázalé. Táto strana však v prieskumoch verejnej mienky nedosahuje až také nejaké vysoké percenta, skôr niekde pod hranicou 1%. Ako má tá spolupráca politicky pomôcť Slovenskej národnej strane prekročiť tú hranicu 5% a opäť vstúpiť do parlamentu? Slovo historické som nepoužil, ale vyzeralo, máte pravdu. Len dával som pozor na každé slovo, pretože pre mňa je dôležité, aby po tejto vláde chaosu a anarchie, ktorú tu máme, prišla vláda, ktorá dokáže riadiť štát. Boli by sme radi, aby Heger opäť predával vodku, ak to mám povedať na nesenie. A som veľmi rád, že sme urobili prvú dohodu, aby žiadne národné kresťanské sociálne hlasy neprepadli. My rokujeme s menšími politickými stranami, keďže Peter Pellegrini sa stretáva s pani Čaputovou a nechce sa stretnúť so Slovenskou národnou stranou, nie je možné viesť dialog o tom, aby sme zostavili vládu Hlasu, Smeru a SNS už vopred, aby sme pripravovali zákony, ako dvíhať dôchodky, ako pomáhať ľuďom. Ja sa bojím tej neistoty a tieto voľby budú o tom, či bude zachovaná suverenita a či Slovensko bude ďalej poskokom Bruselu, pretože vidíme, že táto vláda plní všetky pokyny, nerieši problémy Slovenska, vždy sa tu bavíme len o Ukrajine. Má odborníkov, ktorí jednoducho neboli pripravení na riadenie štátu. Myslím, že som často poukazoval na Budaja na životnom prostredí. Teraz tu bol Martin Klus, raz je auditor, raz je odborník na zahraničnú politiku. No. Takže jednoducho oznámili sme to, dohodli sme sa na spolupráci, máme dohodnuté ešte ďalšie politické strany a osobnosti, ktorým sme otvorili kandidátnu listinu SNS, a to len preto, aby raz Hlas alebo Smer mali alternatívu na zostavenie vlády a SNS zabojuje o čo najväčšiu podporu občanov. Dobre, ale predsa len Slovenská národná strana sa v prieskumoch pohybuje niekde od 2 až po 4-4,5%. Strana Život v podstate sa nevyskytuje v tých prieskumoch verejnej mienky. Niekde na nejakých pozíciách, ktoré by boli viditeľné v tých prieskumoch. Teda ešte raz tá otázka, ako vám to môže pomôcť? No ja vás ubezpečujem, že ak pôjdeme ďalej takýmto spájaním, tak budeme hovoriť o väčších číslach. A som presvedčený, že už dnes dosahuje SNS cez 5%. A môžem vás ubezpečiť, že tieto 3 roky som nezahálal a pracoval som aj na sebe, aj na novom týme SNS. A tým ľuďom, ktorí sú mediálne známi, ktorí bojujú za národné kresťanské sociálne hodnoty, chcem umožniť to, aby neprepadli hlasy.
Stalo sa to v roku 2016, keď Robert Fico ešte spolupracoval s Petrom Pellegrinim a zrazu prišli za mnou, či chceme odovzdať štát Sulíkovi, Matovičovi, Kolárovi. A ja som sa rozhodol pre vládu s Bugárom, ktorú mnohí nechápali. Ale dnes mi čas dáva za pravdu. Keby v roku 2016 Sulík, Matovič, Kolár riadili štát, tak by to dopadlo tak, ako tieto 3 roky. Slovensko sa zadlžilo, dôchodky sa nedvíhajú, neriešia sa tu problémy, len pozeráme na hádky, kto sa tu raz Matovič so Sulíkom sa háda, raz sa rádajú ministri. Takže keď tvrdíte, že to máte odpracované, tak možno, že ste si aj stanovili nejaké merateľné ciele. Aký volebný výsledok teda budete považovať za úspech a aký za neúspech? Ak nám dajú ľudia hlas, tak vás ubezpečujem, že Heger bude naspäť predávať vodku a Čaputová bude na smetisku. Pretože to je môj cieľ, aby tu prišla vláda a o tom rozhodnú ľudia. Ja budem ľudí ubezpečovať, že tak, ako dostali rekreačné poukazy, ako dostali paušálne výdavky živnostníci, ako sme dvihli platy učiteľom, tak bude SNS opäť bojovať. Zdvihli sme minimálne dôchodky, historicky z 270 eur na 350. No, to je naša cesta. Stačí mi nejaká predstava, nejaké číslo. Nedávno som sa pýtal Petra Pellegriniho, či by napríklad ho uspokojil výsledok 10%, tak to povedal, že v žiadnom prípade. Ja neviem, čo uspokojuje Petra Pellegriniho. Igor Matovič povedal, že po 5% by samozrejme ho to stálo miesto predsedu, takže aká je vaša predstava o výsledku? Moja predstava je zabojovať o čo najväčšie číslo a som presvedčený, že veľa nerozhodnutých voličov nás bude voliť, pretože nech o nás hovoria, čo chcú. Ale my sme štátnu moc nezneužívali a pomáhali sme ľuďom. Matovič vykrikoval... Takže postup do parlamentu napríklad je takým nejakým cieľom. Ja vás ubezpečujem, že pre nás je cieľ získať čo najväčší mandát. A viete, Peter Pellegrini začal na nejakých číslach. Ja som mu to vždy hovoril. Peter, nemáš peniaze. Nie si naučený na taký špinavý boj, aký sme viedli ja a Fico, popri čom on vyrástol. Na druhej strane robí chyby. Podporuje dodávky lietadiel na Ukrajinu. Vyhlasuje, že stretáva sa s Čaputovou, že chce komunikovať so Sulíkom. Jednoducho, Peter Pellegrini má pocit, že je na vrchole. Ja mu ho neberiem. A ja som mal 15% zo SNS. Ale prišli tvrdé útoky opozície. Ja si myslím, že najlepšia vláda by bola Pellegrini, Fico a SNS, že by to bolo najlepšie, keby to Peter Pellegrini už teraz pochopil a že nemal by vybíjať svoju energiu na stretávanie s Čaputovou, ale mali by sme už dneska pripravovať zákony na dvíhanie dôchodkov a pomoci ľuďom v boji s energiami a so všetkým. Dobre, sústreďme sa na vaše zámery, lebo ak sa nemýlim, vašou pôvodnou ambíciou bolo vytvoriť práve takýto národný blok, no ale najmä zo stranou Smer sociálna demokracia, ktorá to odmietla. Smer sociálna demokracia to odmietla prečo? Hlas SD nám stále odkazuje cez Richarda Rašiho, že nám praje veľa zdravia. No tak aj ja prajem hlasu veľa zdravia, ale realita je taká, že musí prísť vláda, ktorá bude vedieť riešiť problémy. Dobre, prečo to nevyšlo so Smerom? Tá predvolebná spolupráca alebo nejaká tieňová vláda, ktorú ste chceli urobiť? No, my pokračujeme v rokovaniach najmä s malými stranami. Komunikoval som dnes aj s predsedom Smeru SD. Robíme to operatívne s tým, že pre nás je najdôležitejšie, aby Peter Pellegrini prestal vyhlasovať, že so Smerom áno, ale nie s Ficom. Pretože ak sa rozbije táto opozícia, ktorá môže byť alternatívou pre Sulíka, Matoviča a Kolára, tak bude mať aj Smer, aj hlas problém zostaviť vládu. Ja hovorím často Robertovi Ficovi, aj Vladimír Mečiar vyhral voľby, ale nezostavil vládu. Petrovi Pellegrini mu hovorím, môžeš hovoriť o Ficovi, čo chceš, on ťa stvoril a bolo by veľmi dobré, aby sme si určili priority pre jednotlivé politické strany. S jediným cieľom, nech sa vopred garantuje občanom, že niekto z nás nepôjde do vlády s progresívnym Slovenskom, so Saskou alebo s tými, ktorí tu vládli. A ja chcem tú jedinú vec, ja Petra neurážam, ja ho len prosím, aby povedal svojim voličom, či chce vládnuť s progresívnym Slovenskom alebo chce vládnuť so Smerom a so SNS, keď sa tam dostane. Vaše spojenie so stranou Život dnes kritizoval na tlačovej konferencii Eduard Heger. Z toho dôvodu, že podľa neho ste vystupovali, teda tí, ktorí ste sa takto spojili proti covidovým opatreniam, klaniate sa Moskve. Neobávate sa, že tou reakciou na takéto vaše spájanie sa bude protireakcia a možno nejaká väčšia integrácia práve na pravej strane a liberálnej strane politického spektra? No, báca Eduarda Hegera, to hádam myslíte vážne, pretože som ňou bol neraz na služobnej ceste a ja som to dnes povedal, bol to jeden z najväčších motákov v parlamente, ktorý nosil tašku Matovičovi a dnes je premiér. No, už to je samo o sebe tragédia. Eda Hegera poznám
sadnúť si s ním je príjemné, ale čo sa týka riadenia štátu, povedz si mi, ktorú oblasť zvládli. Pozrite sa energetickú krízu, pozrite sa, či investovali, teraz hrozí prepadnutie peňazí na výstavbu nemocníc, pozrite sa, čo je s výstavbou diaľnic. Oni rozprávali, Kolár sľuboval byty, Matovič sľuboval zase niečo iné, Sulík vyťahuje ministrov, nie som sa dozvedel, že Janka Cigániková bude ministerka zdravotníctva. No ja hovorím, ak ľudia v týchto voľbách budú opäť voliť tých, ktorí ich budú klamať a sľubovať, dopadne Slovensko po týchto voľbách zle. Sú to posledné voľby, kde sa dá vytvoriť hrádza liberalizmu z Bruselu. Pretože my tu máme veľký problém. Igor Matovič to hovorí presne naopak. Takže OK, budú to zaujímavé voľby. Ešte chcete počúvať Matoviča, Sulíka, Kolára? Nie, len hovorím, ľudia, čo sa rozpráva. Ľudia moji zlatí, ak chcete ešte raz taký chaos, jak tu bol 3 roky, tak ho počúvajte. Počúvajte 500 eur, počúvajte ďalšie hlúposti. Počúvajte Sulíka, že Cigániková vám bude riadiť ministerstvo zdravotníctva, no Cigániková postaví rásochy. Alebo Edo Heger. Edo Heger, pre Boha živého, čo ten človek neurobil jednu koncepčnú vec. Každému nasľuboval, čo sa patrilo, lebo on nemá žiaden mandát rozhodnúť. A najväčšiu chybu robí Čaputová, prezidentka Čaputová, pretože jej, keď to vyhovuje, pohrozí úradníckou vládou. Aký ona má cieľ? Len poďme, aby progresívne Slovensko vyhralo voľby. Poďme sa zamerať na Slovenskú národnú stranu a na to dnešné spojenie. Tak ale keď pozerám aj toto, čo tu Klus rozpráva o Rusku, čo nemá absolútne prehľad, veď to je presne obrazne z tej spoločnosti. Veď tí ľudia nevedia vôbec žiadne súvislosti západu, východu. Má pre vás zmysel aj to, že pani Taraba, Kufa a tak ďalej sú zároveň poslancami Národnej rady. Ešte nám zostávajú, myslím, dve schôdze Národnej rady. Majú možnosť prísť s nejakými legislatívnymi návrhmi. Však sme cez nich podali zákon, pán redaktor, zákon na podporu cestovného ruchu a na ministerstvo cestovného ruchu a športu, ktorý nám ušiel o 3 hlasy. Vtedy Bela Bugár to nepodporil. Dnes prebiehajú rokovania cez Tomáša Tarabu na legislatívny návrh SNS. My cez Tomáša Tarabu podáme aj ďalšie zákony, pretože táto vláda zrušila to, čo sme my nastavili. Dneska mohol byť minimálny dôchodok na úrovni 400 eur. My sme ho naviazali na priemernú mzdu v hospodárstve. Cez Tomáša Tarabu refrešneme všetky návrhy, ktoré nám táto vláda zrušila. 13. 14. plat 500 eur bez odvodov daní. Veď títo ľudia naozaj rušili všetko, nepriniesli žiadne riešenia. Zrušia obedy zadarmo, dneska Krištúfková trepe, že ona to ide zaviesť. Kde to žijeme? To naozaj tento národ nepamätá, čo títo ľudia sľubovali? To znamená, využite aj to, ten poslanecké mandáty, ktoré efekt majú pani Kufa. Rozprávali sme dneska s Tomášom Tarabom o polovnom zákone. Ubezpečil ma, že polovníkom sa neublíži, že sa nájde kompromisné riešenie. A takisto cez Tomáša Tarabu navrhneme tie opatrenia, ktoré som povedal. Dobre, budete mať záujem aj spoluprácu s poslankyňou Romanou Tabak alebo s bývalou poslankyňou Martinou Šimkovičovou? Romanu Tabak som videl raz v živote a povedal som dneska na tlačok, že Robert Fico by ju mal zobrať na kandidátku. A každý týždeň je posielať kvety. Keby nebola Romana Tabak, Robert Fico je väzobne stíhaný. Romana Tabak nabrala odvahu aj pri MIGoch, kedy títo doslova motáci staré MIGy. Počúvam tu, že vozíme Ukrajincom starú techniku. Na čo im to vozíme? Pýtate sa na S-300? Viete, že ich mali viac ako 80 tých systémov S-300? Vy viete, že jednoducho toto, čo sa tu deje, je zbytočné zasahovanie do konfliktu, s ktorým nemáme nič. No, pýtal som sa na čo pani Šimkovičovú a pani Romanu Tabak. A ja vám Tabak odpoviem, Romanu Tabak som s ňou nekomunikoval, ona to teraz aj vyjadrila na Facebooku, takže o tom sa nerozprávame. Sú rôzne názory. A čo sa týka Martiny Šimkovičovej, poznám ju z Národnej rady ako poslankyňu s názormi, je to redaktorka, ale my s týmito dámami sme nerokovali a zatiaľ rokujeme s politickými stranami. SNS bude rokovať aj s ďalšími osobnostiami spoločenského života a uvidíme 6.6. predstavíme finálnu kandidátku. Ono to nie je len tak, že by ľudia prichádzali. Štefan Zelník odišiel najprv zo Slovenskej národnej strany po kritike vášho pôsobenia v pozícii predsedu. Teraz aj zo strany Život, pretože sa zase spojila s vami, čo mu opäť nevyhovuje. Ako to vnímate? A ako mne to prináleží komentovať? Tak možno sa už necíti. Je to osobné? Ja nemám žiadne osobné problémy. Ja možno už cíti dôchodkovský vet. No, v každom prípade bol to jeden z poslancov Slovenskej národnej strany kedysi. No tak ale dnes máme oživené vedenie, máme stále z čoho vyberať, je tam 2200 členov, 110 starostov, primátorov. A čo sa týka politiky, už som sa naučil ju nebrať osobne. Asi aj vidíte, že zabojujem. A keď tento národ chce, aby Čaputová, Heger, Sulík riadili štát,
tak proste budeme to musieť rešpektovať. S pánom Tarabom ste sa zhodli najmä v negatívnom postoji k liberálnej demokracii. Budete ešte v tomto volebnom období podávať aj také legislatívne návrhy, ktoré by obmedzili liberálnu demokraciu? Čo vám vlastne na nej vadí? Mne vadí tá anarchia, lebo liberálna demokracia. No máme tu 140 politických strán, každý si založí politickú stranu. Asi je čas sa baviť o tom, že na podpis, na vznik politickej strany bude treba viac podpisov, nie 10 tisíc, aspoň 50 tisíc. Treba rozprávať o tom, že ak chce zabojovať niekto o lídra v strane, napríklad ak Fico bol pre Pellegriniho problém, ja som povedal Petrovi, mal si na sneme sa postaviť, zabojovať s Ficom a neoslabovať Smer. To isté sa stalo aj Kotlebovcom. Jednoducho Uhrík sa postavil, lebo ide preč. Dokedy sa budú drobiť politické sily? A viete, kto sa z toho teší? Na západe, lebo sa tam smejú. Pretože na západe fungujú politické strany tak, že si odovzdávajú závojne moc. Veď Spojené štáty, modla pána Klusa, demokrati, republikáni. Ale to znamená stabilitu štátu. Tu si zrodí niekto v hlave ako Boris Kolár, že on je rodina, získa 8%, Matovič má firmu zvanú obyčajní ľudia, nikto nevieme, kde idú peniaze, rozprávajú vám, čo chcete počuť, no. Ale už potom, keď príde na lámanie chleba, tak si každý robí svoje. A vy rozprávate stále viac o nich, ale nie o sebe. Pozval som vás najmä kvôli záležitostiam Slovenskej národnej strany. Ešte raz, s pánom Tarabom ste sa zhodli najmä v negatívnom postoji k liberálnej demokracii. Čo vám konkrétne na liberálnej demokracii vadí? Lebo vy tvrdíte, že dokonca rozklada tento štát. Ja som zastávca pevného štátu. Ja som zastáca takého prístupu, ako vidíme v Maďarsku alebo aj v Poľsku, z hľadiska súdržnosti strán pri vládnutí. Toto, čo je tu, je anarchia a liberálna demokracia je pre mňa nástroj na rozbíjanie stability štátu. Ja som zastanca tvrdého štátu, ktorý bude mať v rukách energetiku. Naspäť treba kúpiť energetické firmy, treba jasnú sieť nemocníc, treba povedať to, čo bolo v komunizme, je dobré, škôlky, školy, sídliska, dostávať toto, baviť sa o tom, ako stavať nájomné byty, ale reálne ich stavať, nie trepať. A jednoducho som zastanca tvrdej ruky štátu. Pamätáte si, ako Sulík stále rozprával? To vyrieši trh. Keby štát nemal pevné nástroje počas covidu, počas energetickej krízy, tak by sme tu všetci plakali. Lebo samozrejme, my hlupáci prijímame v Európe sankcie. Sankcie, ktoré nám predražujú ceny energii. Pozrite sa na svoju cenu za plyn. Keď som rozprával o skvapalnenom plyne, že bude likvidovať kotly, smiali sa? Dneska je to pravda. Pozrite sa, akú máme cenu elektrickej energie. Výrobná cena je 50 eur za megawatt, predajná 500. Včera sa Heger tešil, že otvárame jadrovú elektráreň, že bude lacná cena energie. Ako ten človečik môže povedať takú hlúposť, pretože on dobre vie. Poprvé, mal by poďakovať za dodávku jadrového paliva z Ruska, lebo keby tí zlí Rusi nedodali jadrové palivo, tak si tu môžeme fúkať. Jednoducho, ak chceme dráždiť Rusov takýmito hlúpostiami, tak jednoducho sa nám to v budúcnosti vypomstí. A ja som zástanca dobrých vzťahov aj so Spojenými štátmi, aj s Ruskou federáciou. Otázka je na tú energetiku a jej spätné odkúpenie. By sme potrebovali veľmi veľa peňazí a samozrejme aj vôľu zahraničných investorov. Prepáčte, pán redaktor, 20 miliard vláda Matoviča a Hegera rozfrckala na Slovensku. Za 10 miliard sa dali postaviť všetky diaľnice. Povedzte mi, kde je tých 20 miliard za 3 roky? To sa pýtajte vlády. No my sa ich budeme pýtať, keď sa dostaneme k moci, to vám garantujem. Na to, odpovedal za vládu. V každom prípade už tie otázky padli veľmi veľa krát. Energia, nákup energetiky by stal zhruba 2,5 miliardy a stojí nám to za to. No, dobre, takže liberálna demokracia teda podľa vás ničí Slovensko a zároveň je vašou inšpiráciou Viktor Orbán. Čo by vám na to povedali ortodoxní členovia Slovenskej národnej strany? Spomeniem si na ľudí typu pána Andela, Jana Slotu a tak ďalej, že vašim príkladom je Maďar. Kde sa to vracete 90 rokov? Ale aj v memorande národa slovenského je napísané, musíme držať s bratskými národmi spolu pred rozpínavosťou západov a agresivitou východu. Čo sa týka Maďarov, Poliakov a Čechov, dneska sme v rovnakej situácii. Sme otroci Bruselu a poskoci Nemcov. Jednoducho, Nemci si tu diktujú všetko. Skupujú naše dlhopisy, cez obchodné reťazce nám berú peniaze, diktujú nám ceny, všetko. Nemci si z nás urobili kolóniu. To povedal pán Kaczyński. Čo sa týka vzťahu Maďarov a Slovákov, mám obrovský rešpekt k našej histórii.
Po 1526, po 29. auguste bitke pri Mohači, sme bok po boku sa bránili Osmanskej ríši. Prišlo nešťastné rakúsko-uhorské vyrovnanie a prišli krivdy slovenského národa. Obrovská úcta obetiam Černovej a mnohým iným chybám Maďarom. Dobre, tak sa opýtam ináč, ale prosím vás, čo vás teda inšpiruje na Viktorovi Orbánovi? Mňa inšpiruje na Poľsku aj Maďarsku rozumná národná politika a tu by som chcel robiť so Smerom aj Hlasom, aby sme dokázali chrániť aj národné záujmy a tento štát. Pozrite sa, ako strácame suverenitu, aký sme naozaj výkonní praporčíci, čo si schvália Bruselu, tu schvaľujeme x-krát. Spaľovacie motory 2035, čo bude tu vo Volkswagene a inde? Sme najväčší producent na počet obyvateľov vo výrobe aut. Budeme plakať pre ten ich zelený idiotizmus, pre ktorý vypli takmer 17 atomových elektrární Merkelová v Nemecku. Dneska nemajú elektriky. Vy si Dobre. Myslíte, že tie solárne panely a tie vrtulky, že to nahradí atomovú elektrínu? Dobre, a Viktor Orbán s tým spraví čo? Viktor Orbán tomu vzdoruje. Keby nebol Viktor Orbán, tak aj tento Slovnaft je o chvíľu zatvaraný. Viktor Orbán chráni Maďarov. Ja vždy hovorím, my chránime Slovákov. Ak Viktor Orbán povie čo i len slovo na slovenskej hranice, bude mať takisto s nami problém. Ale ak je Viktor Orbán pre nás partner, s ktorým vieme bok po boku bojovať proti Bruselu, tak je silnou oporou. A je to dneska jediný rozumný politik východných štátov. Pozrite sa na tých predstaviteľov v Čechách, pozrite sa na Fialu. Ako sa poklonkujú Západu? Peter Szijjártó, minister zahraničných vecí Viktora Orbána, práve rokuje v Moskve. Išli by ste s ním, ak by ste mohli? Vy viete, že ja mám vynikajúci vzťah s Petrom Szijjártóm. Sme veľkí priatelia. A som mu napísal SMS-ku, že robíš to dobre, Peter. Pretože chráni maďarské záujmy. Spomínali ste tú Afriku. Išli by ste teraz do Moskvy, ak by bola možnosť? A kedykoľvek by som vybavoval lacný plyn a energiu, kedykoľvek by som bojoval proti zrušeniu sankcií. Dneska to nehovoríme len my. Freiheitliche Partei Österreich, Rakúska národná strana, hovorí to isté. Zružme sankcie, budú lacnejšie ceny energii, pretože skvapalnený plyn nám ho predražil. Na čo tu máme tie rúry, keď tu budeme mať skvapalnený plyn? Poďalšie. Pýtate sa ma na Petra Szijjártóa? Keď sme boli vo vláde, Peter Szijjártó, Denis Manturov, podpredseda vlády a ja sme mali stretnutie v Maďarsku. Rusi nám núkali to, čo Maďarsko prijalo. Stavbu centra, logistického centra v Egypte. Maďari robia šikovné investície, o ktorých tu ani nesnívame a my sa tu tvárime, že sme pupok sveta, uniká nám všetko investície. Peter Szijjártó to robí pre Maďarov dobre a Slovensko musí mať vládu, ktorá bude za Slovákov bojovať tak, ako oni bojujú za Maďarov. Čokoľvek, čo dohodli Maďari s Rusmi, tak sa zmenilo po 24. februári, keď Ruská federácia napadla Ukrajinu. Ale dosiahli aj odklad splátok plynu. Počúvajte, pán Bielik, 20% firiem v Rusku, ktoré podniká, sú nemecké. Iba 9% firiem z Ruska odišlo. Američania a Nemci tam ďalej obchodujú, doslova kšeftujú. Dobre. Nerozprávajte tu rozprávky, že sa zrazu Západ stiahol z Ruska. Západ to by skrachoval. Ja počúvajte, oni Skôr si tam robia... Skôr som sa vás pýtal na Viktora Orbána a Petra Szijjártóa. Ale keď tam obchodujú Nemci, Američania, všetci, prečo by tam nemali obchodovať Maďari a Slováci? Čo? Prečo by sme tie vzťahy, a ja ich núkam do budúcej vlády, kedykoľvek viem zazvoniť, aj v Spojených štátoch, aj v Rusku, aj v Izraeli, ale čo sa týka Ruska, pre Boha živého, celý svet s nimi chce obchodovať. A ešte raz hovorím, ak by nám nedodali jadrové palivo, 60% našich domácnosti alebo aj hospodárstva, my nemáme elektrickú energiu. Vy si to uvedomujete? V každom prípade je to otázka smerom do budúcnosti. Tie dodávky jadrového paliva, pokiaľ viem, tak máme zabezpečené. Už niečo vopred, pamätáme si, ako ten dohodnú Antonov... Dohodnú sa na Ukrajine, Antonov, keď to Američanom bude zosadal vyhovovať aj po a všetci tam budú zase chodiť a obchodovať tak, ako som to videl v Rusku. Investície pre naše spoločnosti boli zaujímavé. Sankcie sme prijímali nie ako Západ, ale ako Európska únia. Jasne, pod vedením Nemecka a Francúzska. A potom vidím klačať Macrona v Číne. Dobre sa tam neplazí. Aj s Ursulou von der Leyen. A hlavne, že najväčší problém je Tajvan. Tak čo sa tam ide prosiť? Išiel prosiť zase o výrobu a o dodávky pre francúzske spoločnosti. Tieto veľké štáty to tak robia. Oni si robia kšefty a my sa tu máme byť do hrude a dodávať zbranie. Čo sme naozaj hlúpi? Pán predseda, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si našli čas pre našich divákov. Ma vypínate?
Či ušiel nám čas tak rýchlo. Neviem, či ste si všimli, ale pol hodinka ubehla. Ani sme si neuvedomili. A to som si fakt nevšimol, takže bolo to hektické. Ďakujem mohli sme vám sa za viac pozvanie. Rozprávať o Slovenskej národnej strane a nie o iných politikoch a iných politických stranách. Možno sa nám to podarí na budúce. Veľmi pekne ďakujem. Ja vám ďakujem a hovoril som o nich preto, lebo ich chceme nahradiť. Takže vám prajem krásny večer. Príjemný večer. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktoré ste nám dnes večer venovali. Budem sa na vás tešiť opäť zajtra. Dovidenia.